šerčí, ako sa pišťa za ús. Tenký ako pravítko, dlhý ako lišta, taký je náš kamarát Pišta. Pišta to je medzi nami, mimoriadne nadaný kus športového dreva. On sa na to značenie samozrejme hnevá. Stalo sa však čosi vážne, raz sa zdrúzgal z bicykla. Našťastie tam práve vtedy bola Danka z našej triedy, ktorá strachom vykríkla. V priestoroch Centra voľného času v Holíči sa 1. marca zišli recitátori z 5 škôl z Kolíckého okresu na obvodnom kole tradičnej súťaže v umeleckom prednese poézie a prózy v Urbanom pamätník, ktoré pripravilo Záhorské osvetové stredisko v Senici. Žiaci z Brodského, Kbiel, Kopčian, Unína a Holíča si postupne od tých najmladších pripravili úryvky básničiek, rozprávok či poviedok a ukázali svoje recitátorské schopnosti. To všetko pod dohľadom odbornej poroty v zložení Ľubica Kiráľová, Jana Báňajová a Jaroslava Slezáková. Zuzana Martišková, Strecho Párty. V izbe šero maluje sivou každú stenu, iba okno navlieklo tričko páskové. Noci sadla na postiel, v máju pokričený. Čo sa noci preháňa, nocou po hlave? Prečo sa už neoloží? Prečo takto bundoší? Prečo sa jej nezatiahnú viečka na oči? Zdychá, jajka, unudenie len sa ošíva. Mŕtvom tichu temnej izby noc je priživá. Natiahnuť sa pod perinu? Ani nesnívaj. Po zotmení predsa každý posteľ vyhľadá. Ale noc je tejto noci dáka vyhľadá. Nesmiem ukazovať čelo. Je vysoké a klenuté a to sa na dievča nepatrí. Nosím hustú lofinu. Tam vnútri za člom smieš myslieť tak neporiadne, ako len chceš, ale zvonka musí byť všetko poriadne prikryté. Vraví mama. Zaklenutým čelom často myslievam na myšlienky iných, ktoré sa na mňa vrhajú zo všetkých strán a ukladám si ich. Som zberateľka myšlienok. Moja rodina tvrdí, že ich nepočúvam. Keď ma pošlú nakupovať, nakážu mi doniesť 2 veci. Ak mám totiž kúpiť 3 veci, jednu alebo 2 z nich zabudnem. Múka a cukor, musím si opakovať, múka a cukor nie sú myšlienky. Vidím veľký posun v Holíči, chodím sa niekoľko rokov a tento rok bol výnimočne vydarený, by som povedala. Zvlášť druhá kategória, chlapci nás veľmi milo prekvapili, ale chválim všetky deti, pretože v dnešnej dobe deti, keď čítajú a vôbec vedia sa postaviť pred divákov, to nie je jednoduché a je to chválihodné. Takže som rada, že toto kolo bolo také, aké bolo a že teda bolo úspešnejšie oproti predchádzajúcim rokom určite. Zúčastnilo sa ho okolo 20 detí, je to 55. ročník Urbanho pamätníka a tí, čo to vedia, tak vedia, že záver je v Kubíne. Tak možno, že niektorí z týchto našich recitátorov sa dostanú aj do Kubína. Máme tu také želieska, ktoré by to mohli spĺňať. Porota v každej kategórii ocenila diplomom 3 najlepších. Medzi najmladšími žiakmi sa v prednese poézie umiestnili na 3. mieste Viktória Danielová a Klaudia Balášová, 2. miesto patrilo Viktórii Mišíkovej a na 1. mieste skončila Julia Lorencová z domácej základnej školy Bernolákova. V kategórii próza bol na 3. mieste ocenený Nikita Dvorecký, na 2. mieste sa umiestnila Simona Šántor a prvý skončil Hugo Mihál. V druhej kategórii v prednese poézie boli udelené len 1. 2 miesta. Na 2. sa umiestnila Sandra Sára Sejnová a víťazkou tejto kategórie sa stala Julia Vrbňáková. Na delenom 3. mieste sa medzi recitátormi v próze umiestnili Linda Horínková a Terézia Mišičáková. O stupeň vyššie bol ocenený Matias Novák, a prvým miestom sa mohol píšiť Jakub Jureňas Kbiel. Kategória najstarších žiakov priniesla v prednese poézie 3. miesto Benediktovi Tomašovičovi, 2. skončila Sára Filipovičová a 1. miesto patrilo žiačke základnej školy Bernolákova Klaudii Valachovičovej. V próze sa na 3. mieste umiestnila Patrícia Poláková, 2. miestom bola ocenená Adela Hanzalíková a 1. miesto si odniesla Amanda Nemcová. Niektoré veci, ktoré sme vytkli aj pri rozboroch, boli treba dodržiavať spisovnú slovenčinu, to je dôležité dodržiavať alebo používať umelecké prostriedky ako tempo, rytmus, pauza, to je u týchto detí zvlášť ťažké, lebo deti v tomto veku veľmi recitujú tak, že majú
tendenciu sa uponáhľať, alebo teda čo najrýchlejšie skončiť ten prednes, ale tá pauza a to tempo je veľmi dôležité na ten prednes a dodáva mu na kvalite a na tej umeleckosti. Takže to učíme deti, aby ten prednes bol naozaj umelecký. Vychudlá starenka je sestrou pani smrti. Motká sa po dvore, plány o kašeli škrtí. Žilami vedchými, málo už prúdi krvi. Isté ju vyniesie na cintor mrázik prvý. Slniečko zrievajú, však chládok tiež marný. Tak ťažko uveriť, že kedys bola mladá, že v zhasnom pohľade plamienky vystrekli. Víťaz jednotlivých kategórií v poezii a próze postúpili do okresného kola, ktoré sa uskutoční 4. apríla v Skalici. Krajské kolo je na programe 3. až 5. mája v Trnave, a tí najlepší z kraja absolvujú celoslovenskú súťaž už pod názvom Hviezdoslavov Kubín, ktorú bude v dňoch od 21. do 24. júna hostiť Dolný Kubín.